stáva. Hovorí sa na budúce pôjdeme a požičam si čo nie. No. Ja si skúsime robiť len taký zostup ako na letisko a pridáme a budeme opakovať. Líkať to je ešte. Keby som mohol, tak tu lietam tie No takto odletíme niekde si a polietam trošku takto bez plesa. Na určite bodci dám, alebo tak zase nestúpame sa tými. Pomaličky dám režim. Dobre si išiel, to všetko pekne, dobre, v poriadku. Aj tie kliniky, už sa nemusíš ich uberať. Bol by si sa dotiahol na drahu a keď prídeš na drahu, začneš ju akoby podrovnávať a začneš jemne stiahovať tie plyny. A držíš ju a ešte a potom podrovnávaš podľa potreby. Či sa chce moc prepadať, potom presadať alebo nie. Keď sa chce moc, tak ho trošku potiahneš. Čiže urobiť to, podržím mu, aby hneď, aby sa zväčší uhol náhol, drží. Už sa drží, nepadne na zem. Toto nebolo zlé. Tak to je v poriadku všetko. Nie, ale dobre, pekne, keď na budúce nehovoríš ja, ale sme to viedli takto, ako teraz Janko. Nie je to vždy z pohľadu tvojho ako môjho, ty to máš jednoduchšie. Ja viem, ale to len ako, že... Kto je za volantom sa viac bojí. Diskutírujeme o tom. Je vietor na zvene stále. No, tak nejdeme. Teraz stále mi vypráva po anglicky, že tá dráha, že bude level low. To furt vypráva, akože málo v nádrži. Však ukazuje ešte 23, takže to zase nie je. Veľko výborné. Ešte raz ti ďakujem srdečne, Feri. 55 minút sme si polípali. Som rád, ďakujem. Mohol som si s tebou, vieš, ja rád sa odvesím na to, že ja držím vás. To radšej moc nehovorím. Ja cerku ja vôbec nie. Absolutne. Ani o tom, že si odletel, nikto nevedel. Absolutne, podľa nie. Jedine, že ich mohol napadnúť nejakých chytrákov, že bolo to tam a zrazu zmyslel. Jedine, ja som sa s nikým spálom ani s tým. Ja to nehovorím na to. Maník mi telefonoval. Maník už vôbec nie. To je Janto, bože, Maník iba sa pýtal po pol roku aj ten mechanik, čo tam bol pri vás, jak sa volá? Pri Pálkovi, čo bol ten. Teraz, dneska? No. Ja to nie, to je on z letecký, ten má toho ultralighta. No, ten jediný to zistil, že som vedel. No, ten, lebo on tam vtedy bol, že to vyťahovali. No tak ten mohol jedne povedať, že určite sme neboli na to. Pozri, tu je 9, 10. Keď 9, hej. 9 metrov na terénom sme. No, to nie je, GPS. Ale aspoň vidíš, že asi aký je rozdiel to, takže neklame to tak. Takže to v metroch, takže 9 metrov. Ale niekedy je tu v Trenčine, to bolo 40 metrov. Aha, rozumiem. A to už je dosť. To je dosť. Veľko pekne tu ide aj po zemi. Dobre si pískal, všetko bolo dobre, nebolo to zle. Ja z panikári. Trošku výdrž, áno, presne toto, to len tú výdrž, tak je nechám zmeniť. Inak je to na jedničku. Z panikári. Nie, čo by som... Len otázka z toho pohľadu. Nemusíš mať Ale lietadielko letí samé, že? krásne, no. Ani to hovoríš, akože nejaké vibrácie, že by si vnútri cítiť hlup. Vieš, čo by si mal niečo také nie. Odvezol som sa konečne, no. Ale štartuje to stúpa. Však dojde hneď to by malo stúpať takých, vieš koľko? Na tento režim, keď ti vrtule by si mal stiahnuť po vzlete na 2400 obrátek, 2450 Feri. A na plný gule, tak, alebo možno by si na dolinku stiahol telefón, ja to neviem, to treba vyskúšať. Tak by si mal stúpať, aby si okolo tých 170 by si mal stúpať. To je moc, 150 je optimálne stúpanie zhruba, 160. Pre toto? Áno. Aby si to mohol ťahať hore 3 až 5 metrov za sekundu. To ti nespraví iné lietadla také stúpanie. Morava, počkaj, rozmýšľam Morava, tam na stúpanie má 160. 170. Počkaj, už som to vypal.
Perko, na to, že si to stvoril na svet ako prvý kus, to lieta krásne. Aj na to, že ťa nikto neškolil na nejaké dvojmotorové, tak je to výborné. No. By som povedal, nie vážne, Fedi. Podľa môjho názoru